Žalúdok je prázdny, vyplaví sa jeden hormón, potrebujem sa najesť, druhý hormón, žalúdok plný, necítim hlad. To sa presne deje v Mirkinom prípade, že ona keby nie že ošalí to telo, ona dá obsah do žalúdku, vyplaví sa hormón, ktorý vlastne povie, že mám v žalúdku vlastne niečo, nejaké množstvo a nie som taká hladná. Ale ak milé sa táto polievka, ktorá by bola náhodou bez bielkovín, že by to bola nejaká iba zeleninová strávy, tak koniec. Naspäť žalúdok prázdny, žiadne bielkoviny v zásobe a opäť príde ten veľký hlad. Či pozor na polievky, babi, a dať si radšej presne ten proteín. Alebo dať si k tej polievke ešte tú šunku, alebo nejaké vajíčko, alebo dať si do polievky vajíčko, hej. Ale tak pozor na to, z ľudského hľadiska, polievky môžu byť super, môžem jesť polievky 2 cez deň, raňajky, obed, večera, olovrant 10, budem sa odmerať, výsledky mám správne, všetko ide, jak má, alebo budem jesť jednu polievku, iba raňajky, obed, večeru a výsledky nepôjdu. Polievku dám preč, budem robiť to isté a zrazu budú výsledky. A presne o takýchto témach sa bavíme každý deň. V bezplatnej komunite nájdeš viac tipov, trikov a rád, takže ak chceš aj ty patriť k nám, napíš do komentára slovo chudnem a ja ti pošlem link.